Začal sa september, deviatkový mesiac deviatkového roka, kedy deviatková energia vrcholí. Deviatková energia je o ukončovaní starého, to, čo neslúži, to, čo nás ťahá smerom nadol. A to ukončovanie vytvára priestor na to, aby to nové, ktoré je typické pre ďalší rok, mohlo vzniknúť. Ako si máme vybrať, že čo si ponechať v tom živote, čomu sa venovať, čomu dať pozornosť a čo doslúžilo. Takým základným atribútom je, že keď cítime pri tom radosť, keď cítime, že nám to dáva energiu, tak to znamená, že to v našom živote patriť má. Ak necítime tú radosť, tak je fajn to pustiť, pretože potom nebudeme mať toľko energie na to začatie toho nového projektu, nového života, nového smerovania.